Zdravím vás u mojho prvního LP. Je to z hry Shackles and Fidget. Dneska si ukážeme moju postavu a cech. Na podzemí nebudeme útočiť, protože ja už som dnes pred chvíľou útočil a houbu si nechávam na tento prsteň, aby som si ho mohol kúpiť. Dobre, to je všetko. Toto video nechci robiť moc dlouho, co najkratšieho chci a iba vám tak v rýchlosti ukážu moju postavu a môj cech. Ukážeme si spolok. Takže ve spolku nás je dosť, ale hľadám väčšie levely. Okolo 16-15 aktívnych a čo budú prispievať, lebo tu som iba ja prispiel a Lionelka najviac. Tak, Danko neprispiel vôbec, 0, Eragon 40, 0, 47, 44, 5, najviac ja, 30. Je to na nič, bonusy máme skvelé, no mne to teraz stačí, poklad 24, inštruktor 26 a môžu tu byť 12 hráčov. Ako sú k nám do spolku, tak nejakých chcem ešte nájsť, týchto pozvem určite. Zombie Zitron som písal, dobre. Teraz sa presunieme na postavu Robertek 1 na svete 7. Toto je moja najväčšia postava. I když mám ešte jednu, no měl som, ale tu mi ukradli, ale táto sa mi ľúbi tiež dobre. Takže tuto som si kúpil a to je tak dobre. Takže ukážeme si cech Hero. Je dosť veľký. Aj tu som útočil na pozemka, takže sorry, ale nemôžu za to. Máme 188%. To je najviac. No, ešte nie je to úplne moc, ale stačí to. Toto je silný cech a toto bude asi všetko z tohto videa. No a aj baterka mi už dochádza. A to je už všetko. Aha, ešte na S3. Kto by chcel k nám do cechu, nech napíše. Bereme od levelu 15 a to bude všetko kúpiť. A sem o niečo silnejší. Dobre. Čus lidi. Uvidíme sa